A zajtra ideme do Ninu, takže bude veľa zábavy. A namažeme sa tam aj nejakým blatom alebo niečím, takže super, tešíme sa. Takže my práve vyrážame do Ninu. Takže my už sme v Ninu, super. My sa práve ideme namazať čiernym blatom, však Lauri? Dnes sa tešíme, super. Toto tu vyzerá. Je to hrozne super, dobre. A práve ideme už. Je to takéto vodičky a je to hrozne teplé, takže piesok je teplý dosť, takže super. Ahoj. Čiernota. Tým sa ideme namazať, ok? Nejaké liečivé. Tam si ich zatoč. Tak tam sú úplne čierni, ok? Tak teraz bude čierna voda. Laurinka zavrela čiernu vodu. Je to mega dobré, ale je to teplé. Ježiš, to normálne až to pár. Jedného to vyšiel. Celý je čierny. A cez more sme išli asi 10 metrov, stále takto. Takže Nino je super, je tu teplá voda, takže aha, hej, Laurinka. Super. Nie, ja sa chcem potopiť. Ja sa chcem potopiť do toho blata. Super. Takto pekné pláže. Aj tam je už to čierne blato. Aha, tam už sa natierajú. A my práve ideme. Ideme cez to, tu sú kamienky. Au. Ty. Pozrite sa. To je čiernota. To je normálne. A tu už je to denšie celkom, ale stále nie. To riasne nenavidím. Že? Ty, Dodo, pozrite sa na to. Takáto, určite vidím čierno. Idem ukázať, aká odtiaľ vidím. Čiernoškou budu, pozrite sa na to, ako to vidíte. Aj sa oni sa počia. Ty, Dodo. Tak to je mega. Aha, oni sa to... Či myslíš, že ešte ďalej pôjdeme? No, nedá sa to moc, bo sa hýbeme, ale... Ja už mám trochu čiernu nohu. Čiernu nohu. Ja mám čierny palec. Idem si zobrať a dám si to. O, Lili, pozri! Na bláte. Dobre. Super! Ste vyšli z tej bažuríny, tak ste si to mali tak vysušiť. A ono to tak nejak to, že vraj vtedy liečilo. A keď si to dal dole, tak to tak stiahovalo kožu. Ale bolo to mega dobré. Ale smrtilo to. Ako šareková bažina. Takže... Ale bolo to dobré, ale najhoršie na tom bolo, že to smrtilo. Takže tak. Ale odporúčam to. Odporúčam to úplne. Bolo to super. A zajtra bude video, ako pôjdeme na pak, alebo tak nejak, neviem teraz, jak sa to volá, asi tak. A že vraj tam bude nejaký skokanský mostík, že vraj sa tam budeme cítiť ako na mesiaci, tak to chcem vidieť, tak on to natočí. A ešte vám chcem povedať takú maličkosť, že keď budeme odchádzať, tak sa pôjdeme kúknúť do Douglasu. My už odchádzame a ideme do Douglasu. A ideme sa pozrieť do Zara. Už ideme do Zary. Kúpili
počkat zareje.